Děkujeme, jak to nespustí. Na ty kameru, ne? Čaký! To bokem tam to takže to. To Končíte nástup. Vážené dámy, vážení páni, milí priatelia polovníctva a dá sa povedať priatelia orlov a sokoliarstva. Dovolte mi, aby som vás všetkých tu privítal v polovníckom združení Spišský štvrtok, ktoré vám umožní túto pre nás zážitkovú polovačku.
Ja chcem vám len popriať, páči, aby orly mali dobrý zrak, dobrý vietor, že by nám lišky vybehli, že by nedošlo k žiadnej inej udalosti. Pozerám, že už aj nejakí psíčkári nám tam behajú, takže môžeme, možno, že si zalovíte aj to. Skúšte polenickému združeniu. Polujeme na výmere 4600 hektárov. Je to zahrnuté, sú tu obce Spiský Štvrtok, Iliašovce, čas Kurimian, Letanovce, Dlhé Stráže, Bukovinka, Dravce. Čiže je to vlastne celá táto lokalita, ktorej budeme polovať, bude v Spiskom Štvrtku, Mečederovciach, prípadne Šibeničná hora, ale to podá výsledkov. Nad nami je. Na nás, bacha. Možno by behla, behla nazad. No, musí určitě behlat. Proč to nenechá dál? Do pole. Tam to luhalo. Na líšku, chyťu. Jedna za jednu a druhá za druhou. Hej, hej. Tak to bylo. Ah!